Raz bolo jedno pekné, milé a hlavne láskavé dievča. Volalo sa Kvetka. Mala rada dramatiku, chodila na dramatický krúžok, vystupovali z krúžku po celom svete, po divadlách a tak. Jej snom vždy bolo chodiť na umeleckú dramatickú základnú školu, ale ich rodina a hlavne rodičia si to nemohli dovoliť. Kvetka odjak živa si zarábala na tú školu. Až po niekoľkých rokoch, bolo to asi po 5, ale až 7, konečne si našporila na jej obľúbenú školu. Prvý deň v škole nebol moc dobrý, lebo ešte nikoho nepoznala. Ale potom sa to pomaly zlepšovalo. Bola to pre ňu najlepšia škola. Nechýbala ani jeden deň v tej škole. Aj keď bola chorá, dajako sa cez víkendy musela vyzdraviť, lebo musela byť v tej škole. Nechcela prísť ani v jeden deň o ňu. Raz išli z krúžku vystupovať do najlepšieho divadla v ich okolí. Bola veľmi rada. Keď tam už tak prišli, Kvetka si v duchu vraví: Wow, toto je fakt super divadlo. Nemohla som si ho dovoliť. Ledva som si našporila na tú školu. Až do takéhoto divadla sa kúknuť na tých ľudí, čo vystupujú. To je super. A teraz v krúžku tu môžem aj ja vystupovať. A nie kúkať sa len na tých, čo tu vystupujú. Je to fakt super. Mala by som poriadne zo srdca poďakovať mojej učiteľke. Všetci, čo vystupovali, mali veľkú trému. No to je jasné. Lebo si tam mysleli, že tam dačo dokašľú, alebo zabudnú text, zlé pôjdu a dačo také. No ale všetci diváci im tlieskali. Boli fakt super. Keď skončili, Kvetka narazila do jedného chlapca. Ahoj, prepáč. Čau, nevadí, stáva sa. Ja som Niko. Pekné meno, ja som Kvetka. Ty si vystupovala? Hej. Dobre, lebo si sa mi podobala na jednu postavu. A bola si super. Podľa mňa si bola najlepšia zo všetkých. Ďakujem. Nechcem sa chváliť, ale aj ja som vystupoval. Videla som ťa. Bol si tiež super. Niko, zavolala učiteľka. Prepáč, učiteľka ma už volá. Už asi ideme. No, rád som ťa spoznal. Ahoj a dúfam, že sa ešte niekedy stretneme. Ahoj, napodobne. Po 2 mesiacoch učiteľka príde do triedy a vraví: No žiaci, mám pre vás dobrú novinu, aspoň pre ktorých. Do našej triedy príde chalán, ktorý tiež obľúbuje dramatiku, takže budete mať nového spolužiaka. Dúfam, že keď tu prídeš, ho privítajme s láskou a slušne a budeme sa správať k nemu dobre. Cez prestávku si všetci mysleli, no to bude určite taký bifľoš, čo už bude mať samé jednotky a stále sa učiť. Ale Kvetka si o ňom to až tak moc nemyslela. Na druhý deň príde učiteľka do triedy a vraví: No deti, tak tu je váš nový spolužiak. Z dverí vyjde krásny chalan s modrými, jasnými a veľkými očami, ktoré mu žiarili ako hviezdy, a s hnedými dlhšími vlasmi. Kvetke sa hneď rozbúchalo, keď ho videla. Bol to Niko. Ahoj, Niko. Kvetka, čau. Pančelka, mám voľné miesto, nemohol by si ku mne sadnúť, Niko? Samozrejme. Cez prestávku hodili Niko a Kvetka reč. Nepovedal si mi, že ideš na novú školu. Vieš, keď nám učiteľka povedala, že príde nový žiak, mysleli sme si, že to bude taký bifľoš. Je super, že si tu. Ja viem, myslím si to tiež. Išiel som tu, lebo obľúbujem dramatiku, tak ako ty. Ale nevedel som, že ty si tu tiež.
Mojím snom bolo vždy ísť na dramatiku. Aj mojím. Kvetke nešla moc matematika, tak sa aj Niko ponúkol, či by nemohol doučovať. Kvetka, nemohol by som ťa doučovať matematiku, lebo nemáš tam moc dobré známky, 4, 3, 5. Ó, jasné, môžeš. A tak táto matematika a doučovanie ich spojilo. Po niekoľkých týždňoch začali spolu chodiť. Bol to fakt super vzťah a párik na škole. Každé dievča Kvetke závidelo, že chodí s takým pekným chlapcom. No ale čo narobíme? Niko, vy sa páčila práve Kvetka. Vedľa Kvetkiného domu, akurát keď sa z okna kúkla, boli 2 stromy. Konare týchto stromov boli do tvaru srdca. Tam Kvetka a Niko urobili si tam hojdačku. Nebolo nejaké tam neboli. Vždy tam chodili po škole vo voľnom čase, cez víkendy a tak. Až raz, bolo to niekoľko dní pred Valentínom, nebol Niko v škole. A nedvíhal ani Kvetke mobil. Kvetka sa veľmi oňho bála, keďže ho veľmi ľúbila. A keď deň nedvíhal, vzdala to a zavolala Nikovej mame. Tá jej povedala, že Niko je v nemocnici. Má silnú rakovinu, ostáva mu už len niekoľko dní a žije len pomocou prístrojov. Kvetka ho hneď išla pozrieť. Veľmi plakala cestou. Rozprávala mu príbehy, aby mi nebolo smutno. Snažila sa ho rozveseliť, ale moc to nešlo. Bola tam každý deň. Až raz, keď už tam prišla, porozprávala mu všetko, čo k nemu cíti, všetky svoje tajomstvá. Dala mu macko, čokolády, sladkosti, všetkého možného. A potom prišla sestrička a vraví: prepáč, ale návštevné hodiny sa už končia. Keď Kvetka odchádzala z izby, Nika odpájali od prístrojov. Veľmi sa rozplakala. A odvtedy sa jej nechce chodiť ani do školy, učiť sa, jesť, ani dokonca na divadla a krúžok. A keď už bol Valentín večer, keď išla Kvetka spať, pozrela sa do okna. A spomenula si, ako sa hojdali s Nikom na jej hojdačke, čo mala s Nikom. A veľmi sa rozplakala. Preplakala celý večer a s plačom aj zaspala. A náravno sa už nezobudila. A odvtedy sa ich hojdačka stále hojda a zastaví sa iba v jeden deň na Valentína.